29. apríl sa do novodobej histórie mesta Holíč zapíše výnimočnou udalosťou. V tento deň bol slávnostne posvetený a oficiálne otvorený pravoslávny chrám Počajovskej ikony Matky Božej a svätého Cyrila a Metoda. Pravoslávna cirkevná obec so správcom Jerejom Jakubom Jacečkom po 10 ročí príprav a následnej realizácii tak dostala nový svetostánok. Sabytie veľkolepné i самое главное, что это не только для галичанов, а это для всей. Otvorenie a posvetenie tohto chrámu je významná veľkolepá udalosť nielen pre Holíčanov, ale aj pre celé Slovensko. Som rád, že komunite pravoslávnych s jej duchovným kňazom Jakubom sa podarilo vybudovať tento Boží stánok a uskutočniť tak dávnu myšlienku a následne aj konkrétny zámer. Verím, že jestvujúca pravoslávna komunita sa bude ďalej rozširovať, pretože viera je pre ľudí potrebná. I táto udalosť potvrdzuje, že pravoslávna viera je do istej miery aj zárukou ochrany kresťanských hodnôt v boji za lepší život s ľudskou tvárou. Nový chrám slávnostne otvorili symbolickým prestrihnutím pásky Jerej Jakub Jacečko s primátorom Zdenkom Čambalom a jeho zástupcom Rastislavom Caletkom. Ja osobne prežívam veľkú radosť, nakoľko tento chrám dneska spojil mnohých ľudí z rôznych kútov Slovenska aj rôznych vierovyznaní, pretože kresťanstvo, jeho základ je láska. A láska spája, viete. Takže som rád účasti všetkých, ktorí som nazval svojimi priateľmi, pretože takú radosť, ak mám ja, verím, že majú aj oni všetci. V prvom rade je to vizitka Holíča. Kde som zdôrazňoval, že aj v minulosti Holíč bol na rozdiel od tých ostatných susedných miest a obcí vždy tolerantný. V minulosti bez problémov tu spolu nažívali jak katolíci vedľa evanjelikov augsburského vyznania, habánov alebo židovskej obce. Aj teraz, v týchto novodobých dejinách, nielen Slovenskej republiky, ale aj tých malých dejinách nášho mesta Holíč, tu bez problémov spolu nažívajú katolíci, evanjelíci, no a samozrejme po tých pred tými 20, vyše 20 rokmi sa tu objavila aj pravoslávna komunita, ktorá si taktiež zaslúžila svoj Boží stánok a ten je tu v podobe tohto nádherného chrámu, ktorého vysviacka bola dnes za účasti naozaj osobnosti a autorit. Po oficiálnom otvorení chrámu sa konala svätá archierejská liturgia. Jej hlavným celebrantom bol metropolita Rastislav, arcibiskup Prešovský, Českých krajín a Slovenska, spolu s arcibiskupom Pražským a Českých krajín Michalom. Na slávnosti sa ako hostia zúčastnili okrem iných veľvyslanec Ruskej federácie Slovenskej republike Alexej Leonidovič Fedotov, veľvyslanec Bieloruska Igor Leščena, veľvyslankyňa Helenskej republiky na Slovensku Maria Luisa Marina Kis a honorárny konzul Ukrajiny Stanislav Obický. Pozvanie prijali aj zástupcovia rímskokatolíckej cirkvi páter Matúš a páter Viktor. I v tom pláne, konečne, to sabytie trudno preoceniť. Aj na príklade dnešného posvetenia tohto chrámu vidíme, že pravoslávna viera spája spoločne Slovákov, Čechov, Ukrajincov, Rusov a ďalších Slovanov. Počas liturgie sme sa mysľou vrátili k odkazu vierozvescov svätého Cyrila a Metoda, ktorým je chrám spolu s ikonou Matky Božej Počajevskej zasvetený. Je viac ako symbolické, že aj na týchto miestach v našom okolí boli príchodom a učením oboch solúnskych bratov položené základy pravoslávnej cirkvi. Veľmi ma teší, že tento dôležitý odkaz sa zachováva medzi veriacimi aj prostredníctvom Jereja Jakuba Jacečka s požehnaním jeho blaženosti arcibiskupa Rastislava. Myšlienka vybudovania tohto svetostánku vznikla pred 10 rokmi. Po 5-ročných prípravách a rovnako dlhej výstavbe vďaka finančnej i materiálnej podpore sponzorov a darcov vyrástol doslova na zelenej lúke v bezprostrednej blízkosti miestneho cintorína chrám s dominantnou kupolou a typickými cibulovitými vežičkami. Okrem Bratislavy a Komárna je to jediný pravoslávny chrám na západnom Slovensku. Chrám vyzerá akože celkom slušne, ale ešte je veľa čo robiť. Taký detail, ikonostas, rozpis chrámu, maľbami, úpravy terénu a tak ďalej. Najviac chcem poďakovať našim pravoslavným veriacim, ktorí aj z východného Slovenska, aj západného darovali, ale aj občanom mesta Holíč, aj pánovi primátorovi,
vedenie mesta Holíč, ktorí boli veľmi ústretoví pri tejto stavbe. Takže štedrá vďaka všetkým. Boli by sme radi, aby všetci pravoslávni veriaci, ktorí cestujú na západné Slovensko, alebo sa tu usídľujú, našli v tomto chráme svoje miesto, aby nezabudali na Hospodina, na prečistú Devu Máriu a aby naozaj udržali tie kresťanské hodnoty aj v tomto 21. storočí.